Tak, ja vlastne trpím dosť ťažkými chorobami. Mám približne 22 diagnóz. Z toho 4 sú také asi najťažšie. Tá taká najťažšia diagnóza, ktorú mám, je asi Lefort 4, čo znamená, že mám vlastne rozmlatenú celú lebku a mám okolo 27 dier v hlave. Neviem teraz presne, lebo časom sa to stále mení. Raz je ich viacej, raz je ich menej. A takú ďalšiu, asi najťažšiu diagnózu, ktorú mám, je fantom. Sú to vlastne fantomové bolesti. A bolesti sú vlastne ako v poslednom štádiu rakoviny. Beriem na to veľmi silné lieky, ktoré viac menej by mi mali upokojovať tie bolesti, ale nie je to efektívne, respektíve lekári to nedokážu liečiť, čiže sú to iba nejaké také ako keby náhradné látky, ktoré beriem. No a ďalšie choroby, ktoré mám, napríklad epilepsia, čo je tiež dosť nepríjemné. A tak potom ešte vlastne, keď som mal 12 rokov, som prekonal obrnu. Z toho mám tiež silné následky. Mám vlastne prepadnutú chrbticu a mám nohu skratenú o 9 cm. Mal som pomieždené pľúca, preto mám dosť problém aj s dýchaním a podobne. No a na to, aby som dokázal prežiť v tomto svete, som si musel vybudovať isté základy, také ako keby rutiny, taký stereotyp, ktorý mi pomáha k tomu, aby som dennodenne dokázal zvládať bežný život ako každý iný človek. A snažím sa žiť tak, aby si nikto nevšimol, že som chorý. Jedna z tých takých hlavných vecí, ktorú najčastejšie robím, je tá, že vždycky, keď sa ráno zobudím, ľahnem si do skoro až studenej vody, lebo potrebujem si vlastne okľudniť hlavu, pretože každé ráno mám šialené bolesti, takisto aj nohu a ruku, tým, že vlastne mám to ako následok po tom všetkom, čo sa mi stalo, hlavne po tej obrne, tam cítiť strašne silné následky. Čiže to je vlastne to také, čo robím každý jeden deň. A ďalšia vec, na ktorú som prišiel prednedávnom, je tá, že keď príde na mňa ten stav, kedy mám veľmi silné bolesti, musím nabrať do svojho tela strašne veľa kyslíku. Prišiel som na to, že mi to veľmi pomáha a vtedy vlastne urobím niečo také, že sa postavím, predkloním sa a začnem veľmi rýchlo dýchať, aby čo najviac vzduchu som dostal do tela, najviac kyslíku, lebo tým, že okysličím vlastne celé svoje telo, tým vlastne vznikne to, že dokážem ako keby tomu telu vytvoriť taký reštart. No a tie lieky, ktoré beriem, to sú taká preventíva na to všetko. Oficiálne by som mal brať oveľa viacej liekov, ale ja som ich zreguloval asi iba na 4, lebo už mám aj zničenú pečeň práve kvôli tomu, že beriem veľa liekov. A moje zdravotné problémy mi znevýhodňujú život hlavne v tom smere, že mám veľmi pomalú chôdzu, krývam. Tým, že nevidím na jedno oko, mám vlastne perifériu skrátenú o 50%. Čiže veľakrát sa mi stáva, že do všetkého narážam, zhadzujem veci, rozbijam a tak, čo vlastne
je následok toho, že som mal tú autohaváriu, pri ktorej sa to všetko stalo. Zväčša, keď prežívam záchvaty, tak prvú vec, ktorú sa snažím urobiť, je tá, aby som nevypol mozog. Snažím sa celý čas pred tým záchvatom robiť to, aby som sa ja vnútorne ukľudnil, aby som našiel takú harmóniu vo svojom vnútri. A vyzerá to asi nejako takto, že začínam sa zvíjať v krčoch silných, ako keby až nedokážem ovládať svoje telo, ale len si stále opakujem, že kľud. To opakujem, až pokiaľ sa nedostanem do toho najsilnejšieho štádia záchvatu, kedy už nedokážem kontrolovať svoje telo. Začnem si kúsať pery, alebo trhať si vlasy, alebo biť hlavou stenu, čo už je ten horší prípad, a v tých lepších prípadoch väčšinou iba proste ma trasie na posteli alebo na zemi, alebo kde sa mi to stane. A vlastne ten najväčší problém fantomových bolestí je ten, že telo necíti spätnú väzbu na dané orgány. To znamená, že ako keď trebárs vojak nemá nohu, alebo nejaký človek príde o nejakú končatinu, tak má vždycky pocit, ako keby tá končatina tam bola, ale nie je tam. A ja mám presne tento problém s hlavou. Tým, že vlastne som mal transplantáciu celej lebky a mal som vlastne, mi robili, ako sa to povie, plastiku tváre, tak to mi spôsobuje vlastne bolesti a vytvára sa to vlastne takýmto spôsobom, že telo vypúšťa impulzy, aby cítilo spätnú väzbu. Mozog vlastne vypúšťa impulzy k tej danej končatine, ktorú necíti. A tie impulzy sú čoraz silnejšie a silnejšie a silnejšie, až to prechádza do takých záchvatov, ktoré človeka až ničia. Strašne to bolí, neuveriteľné. No a vlastne človek, aby dokázal žiť s niečím takým, postupom času si musí vytvoriť okolo seba nejaké veci, ktoré mu pomáhajú k tomu, aby to dokázal dennodenne zvládať. No ja myslím, že za tých 14 rokov sa mi podarilo nájsť celkom veľa vecí, ktoré mi pomáhajú žiť s touto chorobou. A som na to celkom patrične hrdý, lebo veľa ľudí sa vzdáva. A ja som práve ten, ktorý sa nikdy nevzdal, ani nikdy sa nevzdám. Vždycky sa snažím žiť každý jeden deň tak, ako keby som bol zdravý človek. Aj keď lekári mi hovoria, že vraj ma to ničí, lebo mal by som prijať svoju chorobu, ale ja som toho názoru, že keby som prijal to, že som chorý, tak by som sa tomu poddal a nemal by som chuť bojovať. A tým, že si stále hľadám nové spôsoby, ako bojovať proti tej chorobe, tak som zo seba vybudoval človeka. Hrajem na klavíri, hrajem na bicie, hrajem na tubu, hrajem na basgitaru, spievam, maľujem, fotím, hrajem na viacej dýchových nástrojov.